Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu. Veronika a jej manžel Abdul, ktorí chceli na Slovensko prepašovať Sýrčanov na falošné pasy, zatiaľ do väzby nepôjdu. Včera večer o ich prepustení zo zadržania rozhodol okresný súd v Humennom. Pojednávanie trvalo niekoľko hodín až do večera. Obaja sú obvinení z prevádzačstva. Ďalšie informácie pridá Katka Klechnerová. Okresná prokuratúra podala návrh na vzatie manželov do väzby. Po včerajšom niekoľkohodinovom pojednávaní ale súd sa rozhodol, že Abdul a Veronika budú stíhaní na slobode. Okresný súd Humenné prepustil obvinených zo zadržania, nakoľko nevzhliadol dôvody väzby. Voči rozhodnutiu podal sťažnosť prokurátor a preto o nej bude rozhodovať krajský súd v Prešove. Slovenka a jej manžel zo Sýrie sú obvinení z prevádzačstva. Pri domovej prehliadke našla polícia v ich byte desiatky sfalšovaných sýrskych pasov, na ktorých si mali zarobiť viac ako 30 000 eur. Na včerajšom súde si 38-ročný Abdul po celý čas zakrýval tvár. Dvojica prežíva celú kauzu ťažko, keďže sú rodičmi 4 malých detí. Mám 4 ťažké dni za sebou, nechcem teraz sa. Bolo to inak a verím tomu, že to dokážem. O tom, či obvinení manželia budú stíhaní väzobne alebo na slobode, rozhodne krajský súd v Prešove 15. decembra.